To, že sa uspokojuješ s omrvinkami, to nie je jednoducho pokora. To je zabudnutie na to, kto si, kým si. Hovoríš, že tebe to stačí, ale zároveň vnútri dúfáš, že si ťa niekto konečne všimne. Nežiadaš, neprosíš, nechceš, nežiadiš, lebo veríš, že by to mohlo byť veľmi, veľmi príliš. A tak staviaš všetkých ostatných pred seba. Ich potreby, žiadosti, nálady, ich život. A kde si ty? Ty si až na konci svojho vlastného zoznamu. Nie preto, že nechceš viac, ale preto, že neveríš, že si to reálne zaslúžiš. A ver tomu, že to nevyliečiš tým, že budeš chcieť menej, že budeš menej cítiť. Ale predovšetkým tým, že si viac dovolíš. Pokiaľ toto chceš, som ti plnej dispozícii. S radosťou kontaktuj ma.